Leto je z pohľadu využitia produktov spoločnosti Forever oproti ostatným mesiacom roka naozaj do istej miery takým špeciálnym obdobím. V prvom rade pre oveľa vyššie teploty, potom pre dovolenkovú migráciu ľudí a aj pre naše aktívne pohybové prebudenie sa. Najčastejšie si letné horúčavy uvedomíme vtedy, keď si spálime na slnku plecia či ramená. Aby sme sa vôbec do tohto spáleného stavu nedostali, tak používajme aloe sunscreen. Máme ho v krémovej forme, ale aj vo forme spreju. Majú ochranný faktor 30 a chránia našu pokožku pred UV žiarením typu A aj B. Chráňme si nimi pokožku nielen pri opalovaní, aplikujme si ho asi 30 minút pred ním, ale za každým, keď sa pohybujeme na slnku, aspoň tvár a odhalené časti pokožky. A ešte jedna dobrá správa pre kúpajúcich sa. Netreba sa za každým kúpaním natierať znova, lebo vďaka prítomnému aloe sa ochranné zložky dostanú dovnútra pokožky a nezmyjú sa. Pery si chráňme lipsom, v lete odporúčam jeho letnú verziu Sunlips. Ak niekto máva problémy vyšúchaných či zaparených častí pokožky, oblasť podpazušia, pod prstníkmi alebo vnútorná strana stehien, tak nech si tieto miesta pretrie aloe deodorantom. Stojí za to si naše produkty pribaliť a využiť, veď aj vďaka ním sa naša letná dovolenka stane úžasnou a nezabudnutelnou. Užite si ju aj vy v pohode.